Mesto Žarnovica v tomto roku pristúpi k oprave dopravných komunikácií v prímestských častiach, tak ako aj v centrálnej mestskej zóne. Oprava mestských komunikácií, miestnych komunikácií mala prebehnúť v dvoch etapách. Prvá etapa sa bude dotýkať prímestských častí Žarnovická Huta, Lukavica a v centrálnej mestskej zóne by to mala byť Železničná ulica, časť ulice Fráňa Krála, časť ulice Mierovej. Ale dôležitou informáciou je, že majú sa opravovať príjazdové cesty k garážam na Fráňa Krála, na Bystrickej a na Mierovej ulici. A touto cestou by sme chceli požiadať občanov, aby povenovali pozornosť tejto skutočnosti a prišli sa informovať na mestský úrad k možnosti pripojenia si jednotlivých príjazdov, nakoľko sa bude robiť iba stredový pás, asfaltový stredový pás pomedzi tieto garáže. V tomto období došlo k výberu jedného uchádzača z troch firiem, ktoré sa prihlásili do súťaže a realizácia by mala prebehnúť v najbližších týždňoch. 1. augusta sa konalo rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré sa venovalo aj budúcim voľbám do orgánov samosprávy mesta. Podobne ako v minulých rokoch, aj v nasledujúcom volebnom období v rokoch 2018 až 2022 bude v meste vytvorených 8 volebných obvodov a občanov v samospráve bude zastupovať 13 poslancov mestského zastupiteľstva. 5 z týchto volebných obvodov je dvojmandátových, to znamená, že vo volebných obvodoch číslo 1 až 5 sa budú voliť dvaja poslanci a vo volebných obvodoch 6 až 8, to znamená vo volebných obvodoch vytvorených v mestských častiach sa bude voliť ako aj doteraz jeden poslanec. Čo bola vlastne zmena? Zmena v počte voličov v jednotlivých volebných obvodoch a teda aj v zaradení jednotlivých ulíc do volebných obvodov sa uskutočnila z toho dôvodu, aby sa sila jednotlivých mandátov, poslaneckých mandátov čo najviac vyrovnala. V minulosti na jedného poslanca pripadalo v závislosti od volebného obvodu od 384 až do 600 voličov. Čiže mali sme taký veľký rozdiel medzi jednotlivými volebnými obvodmi, ale myslím tým len volebné obvody v Žarnovici, nie v mestských častiach. Volebné obvody v mestských častiach sú úplne špecifické, tam je to ešte úplne ináč, ale vieme, že tam majú aj úplne iné problémy ako na sídlisku napríklad alebo v meste Žarnovica. Ale vrátim sa späť k tým volebným obvodom a k sile jednotlivých mandátov. Po zmene, ktorú poslanci v rámci poslaneckého návrhu 1.8. schválili, bude teraz na jedného poslanca pripadať od 409 do 520 voličov na jedného poslanca. To znamená, že vlastne tie volebné obvody sú také, by som povedala, rovnomernejšie, hej, i sú, bude to pravdepodobne lepšie. No, lenže budeme musieť samozrejme veľmi dobre spropagovať túto zmenu, keďže týka sa to voličov v niektorých uliciach. Oznámenie, kde kto bude voliť, ešte každý volič dostane do svojej poštovej schránky písomne, ale pre začiatok by som možno informovala aj o tom. Voliči z ulic Andreja Sládkoviča, Bystrickej a Dolnej nebudú už voliť patriť do volebného obvodu číslo 2, ale do volebného obvodu číslo 1. To znamená, že voliči z týchto ulic Sládkovičovej, Bystrickej a Dolnej nepôjdu voliť do kultúrneho domu, ale na mestský úrad. Podobne voliči z ulic Nad Mlynom, Tatranskej, Kapitána Nálepku a Tehelnej nebudú patriť do volebného obvodu číslo 1 ako doteraz, ale budú patriť do volebného obvodu číslo 2.
čo to znamená, nepôjdu voliť na mestský úrad, ale do kultúrneho domu. No a ešte drobná zmena, voliči z ulice Fráňa Kráľa, ale len orientačné číslo 1 a 3, nebudú patriť do volebného obvodu číslo 2, ale do volebného obvodu číslo 3. To znamená, že pôjdu voliť do kultúrneho domu, nepôjdu voliť do kultúrneho domu, ale do základnej školy na ulici Kľakovskej. Ešte by som možno dodala niekoľko termínov, keďže voľby boli vyhlásené na 10. novembra a v rozhodnutí o vyhlásení volieb sú uvedené termíny, do koľkých dní, čo vlastne nás bude čakať. Taká drobná informácia pre nezávislých kandidátov. Tí by v rámci, teda spolu s kandidátnou listinou, ktorú nie len nezávislí, ale všetci kandidáti, aj na primátora, aj na poslancov, mali predložiť na mestský úrad do 11.9., tak nezávislí poslanci, nezávislí kandidáti by mali v rámci tejto kandidátnej listiny predložiť aj podpisovú listinu. Jej vzor si môžu stiahnuť, informácia je aj na našom webovom sídle. A v rámci tejto podpisovej listiny by mali vyzbierať 200 podpisov oprávnených voličov, pozbieraných v rámci celého nášho mesta. Ako som povedala, kandidátne listiny sa majú predložiť do 11. septembra. Potom budeme mať lehotu na spracovanie všetkých tých kandidátnych listín, na ich zaregistrovanie kandidátov a zverejniť by sa mali jednotliví kandidáti, aby občania vedeli už skôr, ako to dostanú písomne do svojej schránky, aby to vedeli skôr, tak do 25 dní pred voľbami sme povinní zverejniť kandidátov, jednak na poslancov, jednak na primátora a je to vlastne najnieskôr 16. októbra by sme všetci mali vedieť, kto sú kandidáti. Ešte možno informácia pre politické strany, hnutia a koalície, ktoré budú delegovať členov do komisií volebných, tak návrhy na členov a náhradníkov do miestnej volebnej komisii by bolo treba predložiť do 11.9.2018 a návrhy na členov a náhradníkov do okrskových volebných komisií, ktorých bude 8 ako aj doteraz, je potrebné predložiť do 11. októbra 2018. Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica vás chcem srdečne pozvať na dve podujatia, ktoré sa uskutočnia tento mesiac. To prvé sa uskutoční v sobotu 18. augusta od 8. hodiny v telocvični Strednej odbornej školy v Žarnovici. Bude to tretí ročník letného volejbalového turnaja a svoje družstvo nám môžete prihlásiť na naše sociálne siete alebo na náš mail mmp.žarnovica@gmail.com. Štartovné za družstvo je 18 eur a rýchlo sa poponáhľajte, pretože je maximálny počet družstiev 8 a miesta sa míňajú. Druhé podujatie bude premietanie pod holým nebom v parku pri kostole Žarnovici, ktoré sa uskutoční 25. augusta. Žáner filmu a respektíve názov filmu sa dozviete čoskoro aj prostredníctvom televízie Panoráma. A ešte vám chcem pripomenúť, že hlasovanie v ankete Mládežník roka prebieha ešte stále do konca mesiaca a môžete hlasovať na internete a mestskej knižnici. Dovolte mi, aby som všetkých divákov televízie Panoráma a tiež obyvateľov nášho mesta a aj okolia pozvala na to najväčšie podujatie, ktoré sa v našom meste bude konať 7. a 8. septembra. Hovorím o podujatí, ktoré má za sebou síce krátku, ale veľmi úspešnú históriu, a to o podujatí Dni mesta Žarnovica. Počas predošlých 4 ročníkov sa na pódiu v parčíku na ulici Andreja Sládkoviča vystriedalo množstvo umelcov, menších, ale aj väčších hviezd, ktoré s radosťou prišli pobaviť žarnovické publikum. Nebude tomu inak ani tento rok. Spomeniem len tie najznámejšie mená, na ktoré sa môžete už teraz tešiť. V piatok po slávnostnom otvorení Dní mesta od 17. hodiny k nám do Žarnovice prinesie šarišský temperament cymbalovka Šarišanci. Žarnovici už síce koncertovali, ale teraz si so sebou prinesú na pomoc 4 tanečné páry, čiže na divákov čaká skvelé hudobno-tanečné vystúpenie. O 20.30 privítame hviezdu večera, a to speváka, muzikálového herca, hudobníka, moderátora v televízii, ale aj v rádiu, vždy usmiatého a optimisticky naladeného Lukáša Adamca.
Záver piatkového večera bude patriť od 22. hodiny formácii hip-hopovej, a to formácii Nerieš, ktorú tvoja dvaja reperi, a to Matej Straka a Gabriel, ktorí pochádzajú z Pezinka. Sobota od 8. hodiny bude patriť deťom. Od 10.30 sa decká stretnú v parčíku so Sníčkom Hugom, jeho najlepším kamarátom Nikom a Modrým Havranom, maskotom detskej televízii RIK. O 15.45 najmladšia účinkujúca Dní mesta Sofia Králiková zaspieva a zahrá na heligónke a tak pripraví publikum na príchod sestier Bacmaňákových a kapely Zbojná. Podvečer opäť trošku zmeníme žáner a budeme si môcť popásť oči na skvelých tanečných výkonoch tanečnej show a novej tanečnej show skupiny Old School Brothers. Šesťčlenná kapela z Košíc, ktorá na koncertoch živo a verne imituje slávnu hudobnú skupinu ABBA, tak to je jedinečná ABBA Slovakia Tribute, ktorú si budete môcť vypočuť v sobotu od 19.15. Zvyšok sobotného večera už potom bude patriť domácim interpretom. Súčasťou Dní mesta po obidva dní bude aj tradičný jarmok a v sobotu do poludnia to bude aj tekvičiarský blší trh. Informácie pre predajcov sú zverejnené na webovej stránke mesta. Kompletný a podrobný program si budete môcť pozrieť na plakátoch, v rozhlase, na stránkach mesta, ale aj iných médií koncom augusta. Touto cestou by som chcela osloviť aj všetky podnikateľské subjekty, ktoré pôsobia v našom meste a v okolí, požiadať ich o spoluprácu pri organizovaní, a to nie len teda tou finančnou podporou, ale aj podporou materiálnou či osobnou účasťou na tomto podujatí. Veď v záujme nás všetkých je, aby sme sa v našom meste cítili dobre, pretože mesto to nie sú len budovy, úrady, autá, domy, ale najmä ľudia. Takže tešíme sa na vás všetkých a ďakujem. Koncom júna 2018 mesto Žarnovica vyhlásilo verejné obstarávanie na realizáciu stavby chodník pre peších na ulici Partizánskej meste Žarnovica. Kritériom na výber úspešného uchádzača bola teda najnižšia cena a najkratšia doba výstavby tohto chodníka. Pomedzi piatich uchádzačov bol vybratý najúspešnejší uchádzač, teda, ktorý mal najnižšiu cenu a najkrajšiu lehotu výstavby chodníka. Úspešným sa stala spoločnosť Štrapak SRO Bratislava, ktorá vlastne splnila obidve tieto kritéria. S touto firmou bola začiatkom júla uzavretá zmluva o dielo, kde boli vlastne bližšie popísané podmienky výstavby tohto chodníka. Výstavba chodníka sa predpokladá zhruba na 60 dní, čiže mala by začať už v priebehu týchto dní v auguste, mesiaci august, a ukončená stavba by mala byť do konca septembra. Stavba chodníka sa teda nachádza, ako som už na začiatku spomínala, na ulici Partizánskej po pravej strane smerom na Žarnovickú hutu a začína zhruba od križovatky na ulicu Tehelnú a končí približne pri firme Illichmann. V budúcnosti sa ráta, že by mohlo byť prepojenie tohto chodníka mohlo pokračovať ďalej a bolo by prepojená vlastne mestská časť Žarnovická hota s mestom Žarnovica. V týchto dňoch, teda v auguste a priebehu septembra, žiadame aj všetkých vodičov o istú dávku trpezlivosti, nakoľko v tomto čase bude aj určite to dopravné obmedzenie v viaznom pruhu smerom na Žarnovickú hutu. S tým, že toto dopravné obmedzenie bude len v čase výstavby a vo večerných hodinách, teda a v noci budú dopravné značky tejto komunikácie odložené nabok, čiže bude vlastne voľný aj tento jazdný pruh.
Automotoklub Plocha Dráha Žarnovica pozýva všetkých priaznivcov plochodrážneho športu na tradičné podujatie, a to preteky o zlatú prilbu SMP, ktoré sa konajú tradične poslednú augustovú nedeľu na Žarnovickom plochodrážnom štadióne. Tento rok je to 26. augusta so slávnostným začiatkom o 13:30 hodine. Príďte pozbudiť plochodrážnych jazdcov a nabudiť tú pravú plochodrážnu atmosféru. Tešíme sa na vás.